Thank you.
na tom, aby som bola výbornou političkou pre ľudí, ktorí sa vybrali ako to zrátky. Thank you.
ale s Dobroslavom Trnkom ako nádejní prokurátori mladí, keď vstupovali obaja do funkcií. Aj Dobroslav Trnka vtedy bol vojenský prokurátor, do ktorého sa vkladali nádeje, že teda ten úrad bude vykonávať dobre, potom to teda história ukázala inak.